Tri kamarátky, jedna SMS-ka, posledná v živote. Fikcia, z ktorej idú zimomriavky, aj krv je umelá. Toto je ale už realita. Ten, ktorý SMS-kuje počas jazdy, to nie je šikovný človek, to je potenciálny sebevrah alebo vrah. Tento prístroj meria, ako rýchlo a presne vodič reaguje na rôzne podnety. Najskôr to skúšam bez mobilu. Tu mám vaše výsledky, ste lepší štandard. Test opakujeme, tentokrát počas neho telefonujem. Výsledok? Ten váš výkon je ako po necelých 2,5 deci rumu. A to som používal hands-free. Keď ste telefonovali, vy ste mali chybných reakcií 2,5-násobne viacej. Podľa dopravného psychológa je jedno, či držíme mobil v ruke alebo máme v uchu slúchadlo. Podstatné je, že pri telefonovaní sa nemôžeme dostatočne sústrediť na jazdu. Ja som nevidel semafor, že červené. Ja som nevidel chodca, že tam mi vstúpi. Ja som nevidel dopravnú značku. A prestávam byť navyše predvídavý. Univerzálna rada. Zastaviť a až potom brať mobil do ruky. Alebo poprosiť spolujazca, nech telefonát prevezme on. Jednoducho nehazardovať. Vrátiť čas totiž nevieme. Marek Vnenčák, televízia Markíza.